Tak. Raz, dva, tri. No, skúsime teraz. Už to je naštartované. Takže dobrý večer všetkým. Kodovať to nemusíme. Tak napíšte, či teraz ide zvuk. Raz, dva, tri, raz, dva, tri, raz, dva, tri. Či teraz ide zvuk. Napíše, či ide zvuk. Tak áno, ideme na to. Takže, pozdravujem všetkých. Počkajte, ide zvuk, tu nejde. Super, no. Ako takto, nebudem počuť, možno toto sú maximálne provizorné podmienky, som išiel na východ, tak vám poviem, čo sa tu aspoň deje. V prvom rade musím vyjadriť, že tieto vysielania sú trochu problematické, pretože to je ako COVID. Keď robíte niečo o COVID, hrozí, že vám to zablokujú toto video. V tom videu nebudú síce použité žiadne videopríspevky, dneska som tu videl Hegera, alebo kto to bol Humenom. Ale poviem vám, ako, čo sa deje v tomto rusko-ukrajinskom konflikte, aspoň čo tu vidím na východe. Hej. Nie je cieľom tohto príspevku, aby sa zbudovala nebude nenávisť alebo niečo zlé sa dialo. Cieľom je, aby ste videli pohľad trochu z inej strany. Skúsim ešte teraz, kým odvysielam. Toto je pokusné vysielanie z tejto kamerky. Vidíte ma dobre, dúfam. Počkajte. No skúsime to odvysielať. Teda napíšem tu ešte na Facebook. Tak skúšam vysielať, čo to urobí. Nie je cieľom vzbudzovať nenávisť, ale vidieť veci ináč. Preto video sa volá Anexia Ukrajiny a oslobodenie a kedy dorazia ruské tanky na Slovensko, respektíve k nám. Hej. No, takže sekundu, ešte to raz nazdieľam, tuto. Hej, hovorím toto, nemám tu poriadny počítač. Preto som tu vysielame z kanála Martin Daňo, ktorý je nemonetizovaný. Jaj, niečo nás prerušilo. Píše, že už ide, no. Čiže preto a pobúruje, ako Čaputová dneska s celou tlupou novinárov letela na nejaký summit alebo stretnutie do Krakova. No, už tu zase ide. Nie? Čiže, kde sme to skončili s Čaputovou, že išlo na summit s novinármi. No a že aby sme prijali všetkých migrantov, ktorí tu prichádzajú. No a to už ma poborilo úplne. Samozrejme, treba pomáhať ľuďom z vojen a tak ďalej, lebo oni za to nemôžu, že vraj utekajú. A všetko z tých krajín. No ale ja sa pýtam inú vec. Slovensko má s Ukrajinou hranicu o dĺžke najkračšej zo všetkých susedov 98 km. Maďarsko má 135 km dlhú hranicu s Ukrajinou. Ruská federácia 2000 km. Poľsko 542 km. Rumunsko 608. Bielorusko 975, dobre to nerátajme. Moldavsko 1194, 1200 km. Čiže my 98,
Poľsko 550, Rumunsko 600 kilometrov. Vy si myslíte, že všetko sa tu bude zlievať len cez nás? Hej? Dramatizujú tu od rána situáciu, že neviem koľko migrantov tu ide, aby ste ich ubytovali. Tu už ľudia blúznia, chodia tu na hranicu čakať a nikto s nimi nejde, pretože tá migrantská vlna, ktorá tu príde z Ukrajiny, tu ani nechce zosať, lebo dobre vedia, že tu máme jednu z najhorších azylových politík, čiže všetko to prchá do Čiech a do ďalších krajín západnej Európy. Čo by tu robili? Tu sa o nich nevedie nikto postarať. Čiže takéto primitívne veci, čo pozeráte v televízii, ako to je niečo hrozné. Hej. Ľudia nevedia realitu. Tak dneska som tu išiel na hranicu. Hej. No my pýtam sa, že aké autá prechádzali včera, ne? Z tých svojich zdrojov. No takže všetko to boli Mercedesy, BMW, Land Rovery, hej, všetko drahé autá, väčšinou z väčšej percentuálnej miery drahé luxusné autá. To znamená, vonku utekajú tí, čo majú možnosti hlavne, hej, lepšie situovaní občania a tak ďalej, ktorí majú obavu a majú peniaze na to, že idú preč a vôbec to nezostávajú na Slovensku, však také je aj štatistika, ktorú tu robili dneska, že väčšinou všetko ide ďalej a nezostáva tu. No. Čiže to sa hlavne pýtam, keď my máme iba takýto kúsok hranice, Poľsko toľko, Rumunsko toľko, hej, a ešte Moldavsko úplne dvakrát jak Rumunsko, tak prečo by všetci išli cez tento ľavík, ktorý je tu? Hej? Úplne nelogické. Hej? No a všetci tu robia mierotvorkyňu z Čaputovej a tak ďalej. Hej? Odborník Mikloš, najväčší na všetko, hej? Ktorý osobne sa podielal a radil tam premiérovi vtedy na Ukrajine aj s Zurindom. Takže je to také čudné, kde sa tí ľudia objavujú, ako to všetko končí. Hej? Najväčší ekonomickí experti im radili a radili tak, hej, ešte počas posledných rokov, že krajina došla do stavu, že tí ľudia tam nevedia žiť. Hej. Čiže oni iba využívajú tú možnosť, aby mohli utiecť, keď tamto Rusko vpadlo. Hej. Čo im nezazlievam, hej. No. Čiže to som chcel povedať, že nechytajme paniku, hej. Samozrejme, človek by rád pomohol všetko, hej, hoci komu. Ale nechytajme paniku takú, ako tu nás vyvolávajú politici, ktorí sa na tejto situácii spolu podielali a sú spolu zodpovední. Ak Čaputová je taká múdra, ja som otvoril zvedavý, čo otvorí palác a som pre 100 ľudí.